Vo štvrtok 23. mája v Dome kultúry v Senici prebehla konferencia príležitosti pre mladých. Zúčastnili sa aj organizácie, ktoré sa venujú dobrovoľníctvu alebo programu Erasmus. Konferenciu o dobrovoľníctve som zorganizoval preto, aby mladí v Senici vedeli, aké sú možnosti dobrovoľníctva, aké sú jeho výhody a čo vlastne mladý môže priniesť. Sú tu rôzne organizácie, či už je tu športová organizácia, ktorá teda ponúka dobrovoľníkov na športové podujatie, Bivoloterín, sú tu skauti naši senickí, je tu NIVAM, ktorý vlastne prezentuje Erasmus+, je tu zástupca trnavských klubovní a ZIPCEMU. Takže sú tu rôznorodé organizácie, ktoré vlastne prezentujú buď dobrovoľníctvo, alebo teda ako mladí môžu ísť na Erasmus do zahraničia. Záujem u mladých po pandémii poklesol, ale teraz sa my teda snažíme aj takúto konferenciou ich zase dať šancu a teda zacieliť na nich nejaké naše aktivity, ktoré robíme, aby vlastne videli, že čo môžu robiť a teda zobrať ich od počítačov a zobrať ich robiť niečo pre druhých. Študenti zo štyroch stredných škôl v Senici sa najprv zúčastnili workshopov, na ktorých im organizácie odprezentovali, čomu sa venujú a prečo by sa mali stať dobrovoľníkmi. Organizácia CITEL sa venuje mladým ľuďom neformálnemu vzdelávaniu, teda vycestovaniu cez program Erasmus+, Európsky zbor Solidarity a Discover EU. Takže ponúkame mladým ľuďom príležitosti na to, aby zmysluplne trávili svoj voľný čas nie na Slovensku, ale po celej Európe. Zaujímavé dobrovoľníctvo je, prinášame tieto ponuky pre mladých ľudí. Na druhú stranu, že nevedia o týchto ponukách, takže práve preto robíme tieto prezentácie, tieto workshopy, aby sa zapájali do dobrovoľníckych príležitostí, ktoré my ako organizácie pre nich vytvárame. Je to určite skvelá skúsenosť. Je to niečo, že vychádzame zo svojej komfortnej zóny a na druhú stranu sa veľmi veľa učíme. A to nám do života prináša taký väčší rozhľad a naozaj taký pohľad na to, že môžeme prinášať do tej spoločnosti niečo dobré. Že ten svoj čas, ktorý máme voľný, tak priniesme tej spoločnosti a rozvíjajme niečo vo svojom meste, vo svojom okolí. Lebo to je dôležité, že to dobrovoľníctvo nám toto presne prináša. Naša organizácia sa volá Bivoluntír a venujeme sa dobrovoľníctvu v športe. Byť dobrovoľník v akejkoľvek oblasti prináša množstvo výhod, či už pre tú organizáciu, ktorá to dobrovoľníctvo prijíma, alebo pre tých samotných ľudí, ktorí to dobrovoľníctvo poskytujú. Nové skúsenosti, nové zručnosti, nové možnosti. Počas celodenného programu si študenti, ale aj zúčastnené organizácie mohli vypočuť diskusiu so zástupcami dobrovoľníckych organizácií. Cieľom tohto podujatia bolo ukázať mladým ľuďom, aké príležitosti môžu využiť a aké benefity to pre nich môže mať. Veríme, že sa nie jeden študent po tomto podujatí stane dobrovoľníkom.